Ahojte lásky, zdravím vás z Bali, z tohto portálu vyššieho napojenia, kde Kundalini Shakti naozaj silno prúdi mnou aj všetkými. Je tu naozaj otvorený kanál, ktorý je intenzívny, krásny, božský a preto sa vám hlásim a ozývam, pretože som dostala naozaj správu zhora, že je čas nás spojiť naozaj tú ženskú silu a nie len v momente, kedy som na Slovensku s vami, ale aj takto na diaľku a mám si keď to hovorím, potvrdené, aby sme boli v spojení a čo najviac z nás. Cítim toto volanie zdieľať s vami tieto informácie, ktoré dostávam, ktoré kanalizujem, túto energiu, ktorá mnou prúdi. Cítim, že ju mám zdieľať s vami, nie len chcem. Áno, aj chcem, ale aj je to dané, aby táto energia prúdila mnou k vám. A viem, že stačí, keď sa spojíme takto virtuálne. Ja vytvorím pre vás posvetný priestor, aj takto virtuálne. Ak cítite volanie, ak cítiš naozaj v tvojom srdci, že áno, Sajani, chcem byť súčasťou, tak to vypočuj. Budeme spolu súčasťou posvetného chrámu žien Novej Zeme. Ak cítiš, drahá, že si súčasťou tejto komunity, nás žien, ktoré sa neboja prejaviť svoj hlas, ktoré sa neboja prejaviť svoj oheň a týmto ohňom naozaj premeniť všetku temnotu na svetlo. Je čas ženy, aby sme sa naučili narábať s našou energiou, posvetnou ženskou silou a aby sme sa spojili v tejto sile. Mnohé z vás ma poznajú, mnohé z vás zažili prácu so mnou a mnohé z vás sú už súčasťou tohto posvetného chrámu a ja vám za to veľmi ďakujem. A viem, že cítite, že sme jedna a že sa podporujeme už len tým, že sme sa rozhodli vstúpiť do tohto chrámu. A vlastne rada by som vás pozvala so mnou byť súčasťou tohto chrámu Ženy Novej Zeme, aby ste aj vy, všetky, ktoré ste ešte nevstúpili možno do toho najvyššieho potenciálu a tej najvyššej energie ženskej síly, aby ste sa stali súčasťou tejto skupiny žien, ktorá bude meniť túto zem, tento svet na niečo ešte nádhernejšie, ešte magickejšie, aby sme spolu sa spojili a učili iné ženy a aj mužov, ako sa uvoľniť do života, ako sa naozaj nacítiť, ako byť v tom srdci, v tej láske, v tom spojení s tým zdrojom, ako byť spolu, jednote, ako sa navibrovať na tie najvyššie vibrácie. A preto som sa rozhodla, že otvorím ročný program, začíname v januári, posvetný chrám žien Novej Zeme a budú rôzne možnosti, ako sa stať súčasťou tohto programu. A bude tam vlastne každý mesiac budeme sa stretávať v kruhoch, kde budeme spoločne zdieľať a 2-krát do mesiaca budem s vami zdieľať aktivácie tejto božskej síly energie, ktoré budú prúdiť aj vami. A spolu vlastne vytvoríme energetický priestor, ktorý bude cítiť aj to okolie a aj naše okolie, naši najbližší a spolu budeme takto meniť svet. Len cez tú našu vibráciu, cez našu aktivovanú Kundalini Shakti energiu v nás. A preto by som ešte vás chcela aj pozvať vlastne do mentoringu, coachingu alebo sprievádzania na vašej ceste
Takže tam bude aj možnosť trojmesačného programu, intimného programu so mnou, intimnej cesty, sprevádzania na ceste vzostupu a vyššieho vedomia, kde vlastne budeme spoločne kráčať veľmi blízko a veľmi intimne a veľmi hlboko pôjme spolu. A na tento program bude mať miesto iba vlastne pre jednu z vás každé 3 mesiace. A tento ročný program budeme sa stretávať všetky tieto ženy a budem s vami zdieľať teda aktivácie. Budeme sa stretávať v krúhoch každý mesiac online a keď budem na Slovensku, tak rada sa s vami stretnem aj osobne a naozaj nacítim vás, navnímam vás aj takto intimne, osobne. To je najväčšia sila, keď sa stretneme a keď spojíme síly. Ale stačí takto online, sami uvidíte, ako vás to vystrelí, posunie na vašej ceste a ako spolu vytvoríme niečo magické. Niečo magické. Ženy, ktoré boli súčasťou týchto pobytov, aktivácie, práce so mnou, tak vedia, že ich to vystrelilo do nových sfér. A chcem dať túto možnosť mnohým z vás, preto som sa rozhodla, že vytvorím niečo takéto, kde sa môžeme čo najviac nás stretnúť. Takže vyhodím viac informácií o tom, ako sa môžete stať súčasťou tohto programu a začíname od januára. A naozaj tie, ktoré cítia v tom srdci a v tom tele, že áno, že cítim, že chcem byť súčasťou takejto skupiny žien, kde sa navzájom budeme aktivovať neustále, tak prosím, vypočujte a prídite k nám, spojte sa s nami, lebo toto je nová zem a toto vlastne zem potrebuje, aby sme sa my ženy spojili, aby sme sa my ženy podporili a tým aj tých mužov a tým aj naše rodiny a tým celý svet. Veľmi sa teším na vás a veľmi sa teším, ako spoločne navibrujeme túto planetu Zem cez tú našu lásku, cez tú našu ženskosť, cez tú našu jemnosť, ale pritom aj cez ten náš oheň, ako tým ohňom rozsvietime svet, ako tým ohňom spálime to, čo nám neslúži, to nízkovibračné a premeníme to na niečo nové. A aby tento svet zažil konečne tie ženské vodkyne, tie ženy, ktoré vedú aj mužov a tie ženy, ktoré vedú v láske, ktoré vedú naozaj z miesta pochopenia, z miesta jednoty. A súčasťou tohto je vlastne hojnosť a staneme sa magnetické a všetko bude prichádzať k nám. Už nebudeme musieť sa veľa snažiť. Vôbec sa nebudeme musieť snažiť. Iba sme a priťahujeme si do života to všetko krásne, ktoré slúži nielen nám, ale celému svetu. Ďakujem, milujem, že si súčasťou, že vieš, kto si, že počúvaš svoje srdiečko a že sme v tom spolu, že si s nami, že sme jedno. Milujem, ďakujem.